Kostol svätého Michala Archaniela s vežou pristavenou v roku 1949. Súčasnú podobu získal kostol v rokoch 1948 až 1949, keď bola vybudovaná väža s ihlancovou strechou v západnej časti chrámu. Súčasne boli postavené už v modernom duchu aj bočné prístavby veže. Z južnej strany pripojili k svätyni novú sakristiu. Základy pod vežou sa museli spevniť betónovými rebrami dorastlého terénu príkreho svahu kostolného kopca. Statiku základov navyše zabezpečoval aj nový oporný múr po obvode kostola z južnej, západnej i severnej strany. Od severu kostol chránia aj 4 lipy, z toho jedna 210-ročná veľkolistá a 320-ročné malolisté, ktoré už prerástli strechu kostola. V roku 1949 bol kostol napojený na elektrinu. 1. novembra 1949 kostol požehnal biskup doktor Ambróz Lazík.